sa sústredím, ideme hrať fotbal. A vy s ním nerozprávate. Stojí. Центр. Андрей. Na tovku kopneš, nie? Tak, aby som ti hore. Môžeš raz na jednu, raz na druhú. Prosím, tak hodíš to na červenú. Poďte, zostaň. Tu? Ber, stredom, skôr. David. Tak, David. Paťo, plus. Chcem počuť. No povedz, chcem počuť. Nevieš, ako to ani nevieš. Víš, čo to robí, keby si to bol tam prerušil pri tej čiare? Jak to môže? Nás. Čo má, holičku? Nie, to sa skúva. Ja tu okolo. Dúfam, Jakub, že sa nepokákaš a kopneš päťku. Počuješ ma? Kopneš ju, nie? Bez nejakých problémov. Takže, Robo prejde na predstopera, Bráňo prejde na hrot, a spiaci Milan sa prebudí. Dávid, povedz im, čo je v bráne. Blato. Povedz im, je tam kopec blata, brankár sa nemôže ani odraziť, ani pohnúť. Blato a diera je tam hlavne. Takže to musíme využiť. Je to jasné? Robo, pozbieraš tam tie lopty. A ešte teraz! Nemôže tak! Je tam! Jej! Výborne! Môžeme to taký sexy. Idem do vkladu.
My sa už netnakovate. Mohli? To chce čaj. Bol nejaký problém? Čo? Bráňo. To polúca. Len posunúť, hej? Tu ma za sebe. Bránka robí kolo nohy. To chce čaj, berte. Že sa vypije. Vypij. A keď sme neboli, dostali také blbé góly, hej? Tak bez problémov tu vyhráte 3-0. Keby si to hral jednoducho vtedy, rozohral Paťovi, len tak by si bol posunul úplne voľný vľavo. Traja boli. Aj Martin. No nič,